Vpravo od modelu sa vám nachádza rozvržení. Ja si to dám na data projektor, aby ste to videli. Hej, ešte raz. Máte model, v ňom ste teraz aktívni. Keď sa prekliknete do rozvrhnutia, tak si budeme nastavovať tú výkresovú dokumentáciu. Tým pluskom, ktoré tu máte, si môžete pridať ďalšie ako keby výkresy. Tých výkresov môže byť x, y. Tak môžete ísť hore túto do rozvržení. A tam sa dať, že nové, hej, rozvržení a pribudne tiež. Keď kliknete pravým tlačítkom na to rozvržení, tak sa vám zobrazí takýto panel a máte tam, že prejmenovať a môžete to nazvať, čo ja viem, umývadlo, alebo bloky, alebo ako už chcete. Čiže môžete si tie výkresy nazvať, čo je pôdorys, pohľad, rezy, aby ste sa v tom vyznali a nemuseli ste si pamätať, že rozvržení 1 mám toto alebo toto, ale konkrétne si ho nazvete a budete vedieť, že v jednotke mám umývadlo. Dobre? Čiže môžete pridať nové, môžete vymazať, môžete ho premenovať, aby... Máte na to kliknuté? Klikneme pravým tlačítkom a dáte vlastnosti. Hej. Z tých vlastností vy sa dozviete rozmery XY toho rozvrhnutia a mierku. Tuto je miežítko. Čiže je to zobrazenie pomeru. Dvakrát kliknete vonka. Escape. Čiže ak si nastavíte mierku, tak sa vám to v tej mierke bude do tej výkresovej dokumentácie zobrazovať. Hej. Ale ak dvakrát kliknete dovnútra, ten rámček vám ostane čierny a vtedy môžete sa pohybovať tak ako vo výkrese, keby ste boli v modeli. Hej. Môžete zväčšovať, môžete zmenšovať, môžete sa posúvať. Ešte raz. Dvakrát klikneš von, nefunguje ti to. Hej. Ale keď dvakrát klikneš dovnútra, Ešte raz. Čiže nastaviť si to zobrazenie na tom výkrese vieš aj tak, že si roluješ kolíčkom, posúvaš, otáčať, keď dvakrát klikneš dovnútra. Alebo ak chceš konkrétnu mierku, tak označím kraj toho zobrazenia, stlačím vlastnosti, narolujem dole miežítko a zvolím si podľa mňa vhodné, ktoré by som dala čajem 1:20, 1:10, 1:15, 16. Môžete si zvoliť vlastné, ktoré tam napíšete. Hej. Na ten rám vy môžete upravovať aj oblasť toho zobrazenia. Čiže v tom rozvrhnutí vy si môžete nastaviť, že bude mať jedno, ale jedno mi nestačí a chcem tam mať viac pohľadov v jednom výkrese. Ako keby viac výrezov. Na to, aby som mala na jednom výkrese viac výrezov, keď ste v tom rozvržení, tuto hore, tak môžete dať, že chcete nový a chcete buď obdĺžnikový nejaký výrez z toho výkresu, alebo chcete... že bude poligónový, že si ho naklikáte, zapnete si orto. A chcem nejaký takýto výrez z toho. Vpravo dole zvykne byť práve na výkresovej dokumentácii hlavička nejakého popisového pola. Čiže tu býva nejaké popisové pole, tuto by bol jeden prvok z výkresu a tu by bol možno nejaký detail z toho výkresu. Čiže aspoň 3 okná, aby sme si vedeli vložiť. Vy ich potom viete ešte editovať, čiže viete si ho predĺžiť, zväčšiť, zmenšiť, viete s tým polom pracovať. Viete si nastaviť mierku, to sme si ešte raz hovorili, kliknem na rám toho pola,
cez vlastnosti, vôjdem do tých vlastností, tu máš tiež veľkosť toho pola, ale viem si nastaviť výstupnú mierku zobrazenia. Hej, to už je na vás, že aká bude vhodná mierka. No, toto zatiaľ vieme, hej? Vieme? Buď cez rozvržení, čiže klikneme pravým tlačítkom na to umývadlo a ideme do správcu nastavenia stránok. Správca nastavenia stránok. Správca nastavenia stránok. Máme? Stránka, to je tá biela celá plocha, hej, toho výkresu. Nie len tie výrezy, ktoré ste si tam vložili, ale celá tá stránka biela. Rozumiete tomu? A celú tú bielu stránku ideme teraz nastaviť, že aký bude mať rozmer a čo s ňou my budeme robiť. Hej, nejdeme dávať novú, lebo by sme zakladali, ale ideme upraviť. Ideme upraviť túto existujúcu. Klikli ste na upraviť? No, pýtajú sa, že v akej mierke budeme tlačiť, hej, jednak jednej. Či budeme tlačiť v milimetroch alebo v palcoch, čiže viete si jednotky nastaviť. A4, A3, my ideme A4 210 na 297. A teraz, či má byť na výšku, skúste zmeniť na výšku a odkliknite OK. Čo sa stalo? Otočilo nám tú bielu plochu výkresu na výšku. Hej? Čiže ešte raz dáme pravé tlačítko, správca nastavení, upraviť a zmeníme to naspäť na šírku. Čiže máme nastavenú A4 na šírku, ideme. Budeme tlačiť, hneď si ukážeme aj tlač. Budeme tlačiť, ale budeme tlačiť do PDF-ka. Ešte raz. Zatiaľ tu máte tiskárna žiadne, ale dáme si tlačiť do PDF-ka. Vy môžete nastaviť aj tlačiareň, môžete nastaviť aj ploter, ale potom už musíte nastaviť farby plotra, ktorá sa akou farbou má špecificky, hej, nastaviť. Vo firmách to býva už predvolené. Stlačíme, že ideme tlačiť do PDF-ka. Máte? Hej. No, tuto, ak chcete tlačiť farebne, tak sa zvykne ACAD ISO CTB, toto vyberete. ACAD CTB. Ak chcete tlačiť farebne, tak by ste vybrali toto, hej? Nie žiadne, ale toto, ACAD CTB. Ak chcete monochromaticky, čiže čierno-bielo, tak ideme do monochromu alebo grayscale. Neviem, jak sa to... Ak by ste chceli niečo iné, musíte stlačiť tento plotrík alebo túto tlačiarničku. A tam sa dá ponastavovať, že ktorá farba bude ako sa tlačiť a konkrétne prideliť, ale to sa robí pri plotroch. Keď už máte všetko toto ponastavované a dáte OK, hej, dáte zavřít. A teraz by ste išli do tej tlačiarničky. Hej. Všetko ostane vám nastavené tak, ako ste si tuto nastavili. No. Dáte OK. Opýta sa vás názov súboru, čo ja viem, tlač 1 a chcete to na pracovnú plochu, dáte uložiť a vytvorí vám PDF-ko, na ktorej ste si to dali, alebo niekde vo vašom adresári je tlač 1 PDF a keď si ho otvoríte, tak zistíte jednu vec, že vám tam zobrazilo aj tie rámiky tých výrezov. Hej? Ja som to zámerne nechala. Poďte do modelu a dajte si ešte jednu vrstvu, bude sa volať, že netlačíme. Hej. Bude sa volať netlačíme. Netlačíme, hej. Založili sme
vrstvu, ktorá sa volá netlačíme, môžete si ju dať nejakou farbičkou, aby hneď ste vedeli, že to je ona. Máme vrstvu netlačíme. Ideme do rozvrhnutia umývadla, klikneme na ten náš výrez. Máme kliknuté na výrez. Vo východzom ten náš výrez drisneme do toho, že netlačíme a to netlačíme, zaškrtneme žiarovečkou, že netlačíme, nevidíme. Hej. Ono vám to zmizlo aj z toho rozvrhnutia a teraz, keď dáte tlačiť to rozvrhnutie a dáte vytvoriť nové PDF, len ho nazvíte nejako inak, že tlač 2, dáte si to uložiť. A teraz si zobrazíte tú tlač 2, tak zistíte, že ten rámik, ktorý sme presunuli do tej vrstvy, ktorá sa nám nemá zobrazovať a nemá sa tlačiť, nebude, hej? V tej vykresovke. Čo? Ešte raz. Bojová úloha teraz, ktorú od vás budem chcieť, je, že vytvoríte tabuľku popisového pola pod, bude že VC, dve takéto popisové polia s nejakou tabuľkou. To by ste mohli zvládnuť. Nedávam presný rozmer, približne k veľkosti toho umývadelka. Dobre, aby sme mali nejaké také tabulečky. Dobre, môžeš. Dobre, čiže jednak 5 aj vecko, aj tabulečka. Dobre? A4 na výšku. Toto bude prvá vykresovka. Obvod, pozor, tieto obvodové, túto dáme do tej, ktorú nemáme, netlačíme.